deťom rokov obnoveného štátu slovenský národ svorne utužuje a zvelaďuje životnú postať pre všetkých žijúcich i budúcich Slovákov. Slovenský človek pracuje nad svojom a pre seba, odhodlaný brániť slobodu, čistotu rodinných krvov, zbožnosť a zdravú kultúru národa. Nad národom bdie štátnický a ríze slovenské srdce prezidenta republiky doktora Jozefa Tisu. Všetko, čo robíte, sebe robíte, pre dobro svojich drahých, pre dobro veľkej slovenskej rodiny, celej národnej pospolitosti. Pevná ruka ministra národnej obrany generála Čatloša vedie slovenskú armádu. Krátko pred vyvrcholením udalostí, ktoré otriasli svetom, jednotky slovenského vojska defilujú v pevnosti slovenskej kultúry v turčianskom Svetom Martine. Slovenská armáda stala sa ochrankyňou 14. marca, betónom štátneho ústrojenstva a pevnej štátnej politiky. Jednotky útočnej vospy prijímajú od mesta štandard. Národ akoby symbolicky odovzdal vojsku stráž svojich osudov. Prísaháme na Boha všemohúceho, že budeme poslušní prezidentovi republiky a všetkým určeným veliteľom. Prísaháme, že prúžobné tajomstvo nevyzradíme a za vlast, ak bude treba, aj svoje životy obetujeme. Tak nám Pán Boh pomáhaj. Zatiaľ na východe kolos bolševickej armády hotuje sa na výpad proti európskej civilizácii. 40 kilometrov medzi hranicami slovenského štátu a sovietským zväzom hrozí, že naše územie stane sa bojišťom. Júna 1941 nastal nepriateľský stav medzi Veľkonemeckou ríšou a Sovietským zväzom. Ten istý deň veliteľ slovenskej armády generál Čatloš vydáva prvé rozkazy na zaistenie hraníc a postavenie rýchlej skupiny. Júna minister Mach z poverenia ríšou nastupuje v obrane európskej kultúry na svoje miesto a že Čechy armády prekročili hranice Slovenskej republiky, aby sa pripojili k bojujúcej armáde nemeckej. Verný tradícii Štefánika Hlinku po tretí raz chytáme zbraň proti bolševikom dnes už pod vlastnou zástavou. Zástavu, keď je to rozvinie, vždy bude národ na nás celej krajine.
skore k vám ty na lodě, pozbírajte. Na Slovensky Dunaj náš, černo moje tě. Naša vlastná volá, nikda bude rozhodná. Skore k vám ty na lodě, pozbírajte. Na Slovensky Dunaj náš, černo moje tě. Slovensko, zastavo, čelo modro, červeno, po Dunaji pojdeme, svoje vybojujeme. Slovensko, zastavo, čelo modro, červeno, musia všechny naše kraje, když to čujete lidé. Postup slovenských tankov k rieke San. Pri rieke San vybojuje skupina tvrdé a úspešné boje. Naše tanky idú do boja. Zajatý. Slovenské vojska v těsnej spolupráci zbraní činili německým zvezom prechod Tessan a dobili 14 silně ozbrojených a hůževnatě bráněných železobetonových bunkerov. Skaza priestore bojov. Bohatá korist po vítězství. Kostol v Chirove, který bolševici premenili na vojenské kino a kasino, odhaluje našim vojakom pravú tvár bolševického režimu. Život v bolševickom Rusku bol krásný, ale iba na obrazu. Protilietadlové dělostřelectvo v pohotovosti. Nepriateľ na obzore. Poplach! Zasiahnuté lietadlo horí a padá. Neustálých bojov s regulárnymi vojskami partizánmi pochodujú naši vojaci do Sambor. Zasiahnuté
slovenskej armády generál Čatloš v Sambore. Miestni činitelia vítajú slovenského generála. Čatloš oceňuje hrdinské činy rýchlej skupiny a povzbudzuje do ďalšieho boja. Na poľnom letišti. Pozorovateľ sa vracia s fotografickým materiálom. Radiotelegrafista pri práci. Generál Fulanič, veliteľ vzdušných zbraní, vydáva rozkazy. Vyvolané negatív. Snímka poškodeného mostu, ktorý treba opraviť. Pohotoví pionieri zaraz sa dajú do práce. Na novej trati. Do zimy vystavali slovenskí pionieri 850 km zúženej železničnej trate. Vždy ďalej a ďalej do nekonečných priestorov. Blížime sa ku Lvovu. Hold letcov v slovenskej zástave na Lvovskom letišti. Ukrajinci, zbavení tyranov, vstupujú do služieb nového poriadku a organizujú sa v milícii. Život v tomto krásnom meste vracia sa do normálnych kolají.
premiéra Čatloš v rozhovore s obyvateľstvom. Lvov nám bude pamätný i tým, že Lvovská rozhlasová stanica prvá na fronte vysielala slovenské slovo. Znova sa otvorili brány nádherných kostolov a ľud teraz už bez strachu hlási sa k Bohu. Postupuje sa na Lipovec v ústretí novým veľkým bojom. Žírnou Ukrajinou v mori ťažkých klasov vedie cesta k pamätnému bojišťu, kde slovenskí bojovníci vydobili vzácne víťazstvo nad štvornásobnou presilou Sovietov. Priestore veľkých bojov, kde sa zaskvela slovenská udatnosť a obetavosť. Delostrelecká príprava. Napred! Na sovietské bunkery. Boj. Sovietsky zajatí pochodujú do táborov. Vyčerpávajúcich bojov chudí teplé jedlo.
Po tvrdých bojoch únavou zmorený. S bojujúcimi postupujú i vojnoví spravodajcovia a umelci. Ide sa na Kiev. Zápas s takýmito testami vyhrávajú nervy, vytrvalosť a kvalita vozidiel. Musia pomáhať skaže. Zásobovanie slovenského vojska v poli je bezchybné. Poľné pekárne presne produkujú vyžadované dávky chleba. Rozváža k útvarom. Rozdeľovanie cigariet a čokolády. Chlapci sa usmievajú, lebo prišli dary zo Slovenska. Pri ďalšom postupe na východ slovenské vojská dosiahli Žitomír. Jedno z miest spustošených bombardovaním a ničením pri ústupe bolševikov. V okolí tohto mesta, na rozlohe väčšie ako Slovensko, zaisťovacia divízia udržovala poriadok a bojovala proti partizánom.
hlavní velitel slovenskej armády generál Čatloš na poradě so štábom. Telegrafisti jsou nervy armády. Zdá se, že nervy města budou v poriadku. Na predsunutom letišti na fronte. Vysoká bojová hodnota predurčila slovenských letcov na zodpovedné úlohy. Major Kačka, veliteľ Perute, vydáva rozkazy na štart. 58 vzdušných súbojov, 5 zostrelených moderných bolševických lietadiel a nejaké vlastné straty. To je bilancia slovenských stíhacích letiek. Týchto pomenovali vojaci slovenskými partizány. Starajú sa o žalúdky kátov. Jedným z tajomstiev našich bojových úspechov je obľúbenosť veliteľov. Takto chlapci oslávili veliteľové meniny. Celá rota sa už teší na dobrú pečienku. Kanony do palebného postavenia.
Pontonov. Slovenské jednotky pri bojoch o Kiev na dne pri úspešne marili zúfalé pokusy Sovietov uniknúť z nemeckých klieští. Delostrelecká príprava. Opatrne na druhý breh, cez rameno Dnepra. Bratislava a pripojené stanice. Vysielame montáž o ceste pána prezidenta k mŕtvým i živým bojovníkom slovenskej samostatnosti na všech svatých roku 1941. Záluži, kde vojakmi postavený pomník nad hrobmi hlása slávu a obete bojov na Sane, poklonil sa pán prezident tým, čo svoj život dali za večný život národa. Bolševické bunkery boli z betónu a ocele, ale duch slovenských útočníkov bol silnejší. Prezident si prezrel i povestnú lvovskú väznicu. Z jej chmúrnych múrov znie do celého sveta obžaloba krvi stoviek nevinne umučených Ukrajincov. Lvovský cintorín skrýva pozostatky udatných synov jedného z najmenších národov, ktorý sa pod zástavou cti zásluhou najlepších vyšvihol ty najväčšie. Pán prezident v sprievode generála Čatloša, šéfa úradu propagandy Tidaje Gašpara, slovenskej i nemeckej generality, navštívil. Mesto prezrádza stopy veľkého bombardovania.
německá generalita informuje pána prezidenta o priebehu bojov o Kyjev. Klenotnica umenia a najstarších pamiatok dávnej Ukrajiny, Mekka kedysi bohatšieho a šťastnejšieho ľudu, Laura Pečerská. Minút po odchode pána prezidenta a jeho sprievodu. Lipovec je pomníkom slovenského heroizmu. Hrdinom tu pochovaným prihovára sa básnik. Tak svorne v šíku, ako vtedy práve, keď čakali ste s páľou vzdoru boku na povel napred, pričupený v tráve, tak i dnes spíte svorne, bok pri boku. Thank you.
plukovník Malár, velitel divízie na velitelstve. Sedem bolševických divízí Pripologi uviazlo v neprerazitelnej obruči spojeneckých vojsk. Na presvedčivom víťazstve majú veľký podiel aj naši vojaci. V polnej kuchyni v lese. Prišla polná pošta, prišli listy, prišli noviny. Tu sú túžobne čakané správy o domove. Žijacou sa zimou pribúda doma starostí o milých na fronte. Slovenské ženy starostlivo pripravujú darčeky na front. Slovenské deti slovenským vojakom. Zime napred. Boj v zime. Slovenské vojská z útoku prechádzajú do obrany. V najtvrdšej zime, pri ústavičných nepriateľských útokoch, pod velením generála Malára, slovenskí chlapci ani o krok neustúpili pred bolševikmi. Mariupol,
prístav na Azovskom mori. Vianocami navštívil veliteľ slovenskej armády generál Čatloš svojich vojakov v prvej línii. Po zimných obranných bojoch slovenská rýchla divízia pod velením generála Turanca započala ofenzívu, ktorej slovenský vojak opäť dokázal, že je vzorným bojovníkom za novú Európu. Uznaní neobyčajných zásluh Führer udelil generálovi Turancovi veliteľové rýchlej divízie Rytierský kríž. Generál Malár a generál Turanec sú nositeľmi Rytierského kríža. Toto vyznamenanie dvoch slovenských generálov je pýchou celej slovenskej armády. Generál Turanec na prehliadke slovenských oddielov pri rieke Mios, odkiaľ započali útok na Rostov. Slovenské delostrelectvo podporuje útok našich predných oddielov. Tvrdé pouličné boje slovenských oddielov v Rostove. Minister národnej obrany generál Čatloš vyznamenal slovenských hrdinov, ktorí sa zaslúžili o dobytie Rostova. ...2500 kilometrov medzi Tatrami a Azovským morom. 2500 kilometrov vernosti a udatnosti. 2500 kilometrov bojov, ktorých preliata krv a vybojovaná česť zavazuje nás všetkých. K práci, k boji za večne slobodné Slovensko. Naša vlast sa volá, nič sa tu neodolá. Hore, chlapci na lode, kopy dvíhajte, za slovenský Dunaj náš smelo bojujte. Pod Slovenskom zástavou, smelo modrom, Bielo-Bodrom,